najtemnejších časoch ľudských dejín nie je miesto pre umenie. Zostavujem tým, chcem zachrániť to, čo zostalo a nájsť, čo zmizlo. Ale jednotka expertov... Nuž, chlapci sa už nevedia dočkať. Budeme aj zabíjať? Neváha nasadiť život... Musíme ísť tak blízko k frontu, ako sa len dá. Mám vám pomáhať ukradnúť diela, čo vám ukradli? V nesplniteľnej misii za záchranu našej histórie. Ak Nemecko padne, všetko zničia. Pamiatkári. V nedeľu o 20:35 na Pluske.